Nazreli sme do kuchyne Kišovcov, kde špeciálne pre nás babička Mária piekla tunajšie kifle. Tento výraz pochádza z maďarského slova kifli a po slovensky znamená rožky. Základ kysnutého cesta je klasický. Liter vlažného mlieka, 2 kocky čerstvého droždia, trochu cukru. Väčšiu lyžičku masy, 1 vajce. Aj 2 lyžičky soli. Troška na postoji a potom dodám múku. Koľko? Nuž, ak by ste čakali informáciu v dekagramoch, nedočkáte sa. Babka dáva tak, ako ju učila mama a tá zazdávala podľa svojej mamy. Patokelko poberie, nikda som nemerala. Nesmie byť ani tvrdé cesto, ani veľmi mäkké. Takže by sa dalo robiť tie kifly. Tak ste to počuli. Podľa nášho odhadu gazdina zamiesila tak z 2 kýl polohrubej múky. Cesto miesila, miesila a miesila a miesila. Kým sa piekli kifle, ani na chvíľku nezastal chod domácnosti. Mladá gazdina riadila dom, gazda mixoval varené ryby na zahustenie vynikajúcej rybacej polievky, ktorá sa varila pre hostí z Púchova večer a ostatní vrátane mojej usilovnej kolegyne čistili cibuľu do tej istej polievky. Do domácich prác sa úplne prirodzene zapájala i malá Lea. Teraz nalejem trocha olej. Pečie sa to hocikedy, alebo keď je nejaká príležitosť na svadbu? Kedy chceme, to môžeme, to pečieme. Prikryté cesto sa nechalo na teple pokysnúť tak 20 minút, pol hodinku. Také guľke teraz robím. Guľke, ako hovorí babka, si pod utierkou ešte trošku odpočinuli a mohlo sa vaľkať. No nie je jedno, akým valčekom. Ak doma nemáte takýto, neviem, ako si poradíte. Moja svekrva už mali ten váľok, ešte ako od nich materi. To je veľa mal rokov. Niekedy sa plnia niečím? Môže sa aj plniť. Môže sa dať aj tá syra, môže saláma, môže čokoľvek chce sa. Povaľkané bochníky sa opäť nechali postáť pod utierkou. Cesto sa v rukách trošku natiahlo, vytvarovalo do trojuholníka a od širšej strany zašúľalo. Potom sa kifle už len uložili na vymastený plech a potreli rozšľahaným vajíčkom. Tak osoliť aj rosť, ako vy vrajíte ten. Slinky sa nám zbiehali, no trúba ešte nebola dosť vyhriata. Leočka nevydržala a dala si aspoň polievočku. Netrvalo viac ako 20 minút a z trúby sa vyťahovali voňavé, chrumkavé, zlatisté kifle. Čerstvé boli najlepšie.